Počúvate Cestou do triedy s Petrom Berom. Myšlienky pre tých, ktorí chcú byť každý deň stále väčšie a väčšie osobnosti. Podľa mňa každý na svete pozná Bolero. Je možné, že o tom nevie, tak len pre pripomenutie. Ja ho nekonečne milujem, preto keď nedávno jeden televízny kanál, na ktorom je akýmsi zázrakom ešte stále viac času venovaného obsahu ako reklame, vysielal film s názvom Maurice Ravel Bolero, nenechal som si ho uísť. Bola to fantázia. Samozrejme, vystupovali tam aj hudobní kritici, a tak som si vypočul mnoho myšlienok typu cena intimné prežívanie umenia, ktoré vníma kreativitu prírody a je napojené na princípy fungovania univerza, kombinovaná s holistickým prístupom. Ale aj intuitívne experimentovanie spojené s imaginatívnym vedením a morfologická metóda inšpirovaná konceptuálnym myslením na abstraktné priblíženie. Tie som si zapísal a doteraz nad nimi premýšľam. Žiaľ, zatiaľ bez zjavného výsledku. V každom prípade celý film bol vynikajúci a každému ho odporúčam. Odznela v ňom aj veľmi zaujímavá myšlienka. Bolero vlastne nie je skladba. Bolero je súbor malých fragmentov. Fragmentov, ktoré sú aj nie sú rovnaké. Začína niečím maličkým a končí niečím obrovským. To ma dostalo. Je to predsa nádherná metafora ľudského života. Tým fragmentom je náš deň. Opakuje sa jeden za druhým. Každý je veľmi podobný tomu predchádzajúcemu, ale aj veľmi odlišný. Záleží to od každého z nás. Ak stále dokážeme k našim dňom niečo pridávať, tak ako sa v Bolere postupne pridávajú ďalšie a ďalšie nástroje, tak každý ďalší bude bohatší a krajší. A bude radosnejší pre nás aj pre naše okolie. Všetci sme začali niečím maličkým. Držím palce sebe aj vám, aby naše životy boli ako Bolero. Súbor malých či väčších fragmentov, ktoré spolu vytvoria niečo veľké. PS, ak by náhodou ďalšie Cestou do triedy nevyšlo, tak som zrejme podľahol tlaku nejakej agentúry a som na koncertnom turné. Cestou do triedy.